Môj príbeh, ako som sa dostal zo 41-ročného invalidného dôchodcu s postihnutým na 75% a s 3 nevyliečiteľnými chorobami na 50-ročného, skoro zdravého 20-ročného mladíka. Všetko podľa mňa začalo, keď som mal 27 rokov a môj dvojročný syn 2 týždne po očkovaní prestal počuť. Ja som v tej dobe robil už 2 roky prácu, ktorú som nenávidel, ale vyhovovala mi kvôli pracovnému času, keď som mohol kedykoľvek odbehnúť so synom k lekárovi a mohol som sa mu čo najviac venovať. Keď som mal 29 rokov, začal som popri tejto práci ešte podnikať, pretože nám chýbali peniaze, lebo manželka nemohla ísť do práce, pretože sa musela naplno venovať synovi. Takže som ráno išiel do práce a po obede až do večera som podnikal. Takto som to robil 7 dní v týždni. V 35 rokoch som dostal mozgovú porážku. Keď ma zobrali do nemocnice, zistili, že mám málo krvných doštičiek. Dali mi krvnú plazmu od 54 ľudí, takže 54 x 4 deci krvi, k tomu lieky na potlačenie imunity. V 36 rokoch som dostal ulceróznu kolitídu, znovu mi nasadili lieky na potlačenie imunity, ktoré síce výborne fungovali na túto chorobu, ale po 5 rokoch užívania týchto liekov, keď som mal 41 rokov, som skočil z plota, ktorý mal asi 1,5 metra a seklo ma v chrbte. 2 mesiace som nebol schopný pohybu. Zistili, že mám z tých liekov osteoporózu a že keď som skočil z toho plota, zlomili sa mi 3 stavce, vytiekla mi krížová platnička a rôzne ďalšie poškodenia chrbtice. Takže po zlomení stavcov som z mojej výšky 1,82 m mal len 1,75 m. Keď som sa lekára opýtal, či nemôžem ochrnúť, tak mi povedal, že prečo by som nemohol. Takže som z toho stavu dostal depresie. Po 2 mesiacoch, keď som sa nemohol hýbať, som išiel na právačovi chrbta, kde ma zobrala moja mama a myslím, že spolu s tým naprávačom mi zachránili život, pretože mi povedal v poslednej chvíli, že mám prísť domov, sadnúť na rotopéd a začať sa bicyklovať a trochu cvičiť na ten chrbát. Za 2 týždne som bol na tom o 50% lepšie ako predtým, začal som sa celkom dobre hýbať, ale tým, že som sa 2 mesiace nehýbal, sa mi v nohách vytvorili zrazeniny a keď som sa začal hýbať, sa mi odtrhli a vbehli do plúc, kde spôsobili masívnu pľucnú embóliu. Takže som skončil v nemocnici, kde som prestal vidieť na pravé oko. Zistili, že mám vysoký očný tlak z tých liekov na potlačenie imunity a nasadili mi lieky na riedenie krvi. Po 2 týždňoch v nemocnici ma pustili domov a týždeň na to som skončil v nemocnici znovu na operáciu oka na zníženie očného tlaku. Bohužiaľ už bolo pre toto oko neskoro, ale na druhé oko som ešte videl, ale tiež pre zvýšený očný tlak som musel vyradiť lieky na potlačenie imunity, aby som neprišiel aj o druhé oko. Lenže po vysadení týchto liekov som kvôli ulceróznej kolitíde dostal hnačky, pri ktorých som chodil na WC 10 krát denne po dobu 3 mesiacov a mal som každý deň od obeda až do večera horúčky. Takže som musel zase jesť 3 mesiace každý deň lieky proti bolesti. Po 3 ťažkých mesiacoch mi konečne zabrala bioliečba v kombinácii s ďalšími liekmi. Bolo to presne 3 dny pred Vianocami. Takže od 8.1. do 21.12. som si zažil, ako ja hovorím, umieranie na starobu a chorobu. Takže hneď po Vianociach som si povedal, že už nikdy toto nechcem zažiť a okamžite som po troche každý deň poctivo začal cvičiť chrbát a študovať internet, ako sa vyliečiť. Po 2 týždňoch cvičenia som si dal chrbát ako tak dohromady a po 2 mesiacoch cvičenia som ani nevedel, že mám s chrbátom nejaký problém. Postupne som prišiel na to, že môžem cvičiť viac a viac a začal som robiť aj kliky. Na začiatku som spravil 2 ženské kliky na kolenách, za 2 týždne som spravil 3x10 normálnych klikov a za 2 mesiace som spravil 3x50 klikov za 10 minút. Na konci roka sa ma u očného ujala mladá lekárka, myslím, že to bol môj anjel. Povedala mi, že na tom pravom oku, na ktoré som videl iba hmlu,
mám šedý zákal a či si ho nechcem nechať operovať. Ja som jej povedal, že primár mi povedal, že nerv na tom oku mám na 95% poškodený a že je to zbytočné odstraňovať šedý zákal. Ale ona mi povedala, že za pokus to stojí, aj keď budem vidieť len trošku. Tak som išiel na operáciu, ktorá trvala 15 minút a hneď ma ju pustili domov. Keď som prišiel domov, na oko, ktoré som nevidel 1,5 roka, som si odlepil fáč a pozrel sa do zrkadla a zistil som, že na neho vidím na blízku lepšie ako na to druhé, pretože mi tam dali šošovku na blízko. Samozrejme som prišiel z časti o periférne videnie, ale videl som výborne na blízku a s okuliármi, ktoré mi spravili potom aj do diaľky. Keď som prišiel na druhý deň na kontrolu, tak som značeným lekárke povedal, že ja na to oko vidím. A ona sa mi na to oko pozrela pod mikroskopom a povedala, že ten nerv, ktorý mi primár povedal, že je úplne vyblednutý, nevyzerá až tak zle. Takže som si povedal, že nikdy nebudem veriť žiadnemu lekárovi, keď mi povie, že mám nejakú chorobu, ktorá sa nedá vyliečiť. Tak ako chrbát, aj oči sa mi nejako vyliečili. Takže som sa rozhodol, že sa zbavím aj plúcnej embolie a ulceróznej kolitídy. Začal som na internete každý deň zistovať, ako sa niektorí ľudia uzdravili z rôznych chorôb. Takže popri silovom cvičení som sa začal venovať aj stretchingu a zistil som, že je to super mať silné a k tomu aj uvoľnené telo. Bohužiaľ, keď som mal 43 rokov, som dostal žlčníkový záchvat a prišiel som o žlčník. Takže som sa začal zaujímať o zdravú stravu a akou stravou sa vyliečili ľudia od rôznych chorôb. Po operácii žlčníka som mal ešte niekoľko žlčníkových záchvatov, ale zistil som, že keď sa uvoľním a nezlaknem sa a nestiahnem si ten krč strachom ešte viac, tak za 2-3 minúty krč prejde a ja sa hneď môžem v pohode najesť. Takže si myslím, že o žlčník som prišiel úplne zbytočne, len kvôli tomu, že som sa zlakol. Takže som sa začal venovať všetkým možným potravinám, bylinkám, vitamínom, minerálom a pomeru rastlinnej a živočíšnej stravy. Zistil som, že veľa ľudí sa uzdravilo od rôznych chorôb tým, že obmedzili živočíšnu stravu, sladkosti a priemyslovo spracované potraviny. Potom som sa začal ešte venovať rôznym športom, bicyklovaniu, plávaniu, behaniu. Ale až keď som mal 47 rokov, po 6 rokoch študovania internetu, som sa rozhodol vyskúšať to, čo som si vždy myslel, že nie je pre mňa, a to meditáciu. Hneď po prvej meditácii, čo bola riadená meditácia zbavovania sa strachu, som sa po zbavení prvých strachov, čo boli strach zo smrti, choroby a strachu o syna, rozplakal od šťastia a hneď potom som sa začal doslova rehotať. Po tej úlave od strachu a pocitu slobody som sa rehotal ešte 1 týždeň v kuse a nemohol som prestať. Manželka ma už posielala do blázinca. Potom som postupne pri ďalších meditáciách zahadzoval ďalšie strachy a bol som prekvapený, koľko ich ešte mám. Ďalej som zistil, že keď sa na svete sústredím na tie krásne veci, svet sa hneď zmení na krásny a nie na hrozný ako predtým. Keď som sa sústredil na tie zlé veci, potom som pri jednej z ďalších meditácií dostal ten najväčší dar, a to úsmev. Zistil som, že keď sa budem stále usmievať, dokážem sa vyliečiť zo všetkých chorôb a dokážem vyriešiť všetky problémy. Napríklad sa zbaviť migrény, ktorú som mával 2-3 krát za týždeň. Stačí sa len začať usmievať, hneď keď zbadám, že ma začína bolieť hlava. Hneď po 5 minútach ma buď hlava prestane bolieť úplne, alebo ma začne bolieť oveľa menej, rovnako ako keď som si dal tabletku proti bolesti, akurát bez vedľajších účinkov tabletky. Ešte jedna vec mi prišla pri tej prvej meditácii, a to, že už nikdy nezjem mäso. Vedel som, že už nikdy nechcem žiť na úkor iného živého tvora, takže v 47 rokoch som sa stal vegetariánom. O 2 roky neskôr som prešiel na vegánstvo a hneď po 2 týždňoch som pocitil zlepšenie chronického zápalu čreva, čiže ulceróznej kolitídy. V 50-ke som začal jesť len ovocie a orechy.
Dávalo mi to zmysel z viacerých dôvodov. Prvý dôvod, že som pomohol planéte s odlesňovaním, keď som začal jesť len plody zo stromov a kríkov. Zdalo sa mi krásne, keby namiesto všetkých polí boli ovocné sady, jednak by sa zmiernili záplavy, pretože väčšina záplav je pod poliami. A preto, že keď si uvedomím, že človek vdychuje kyslík a vydychuje oxid uhličitý a stromy vstrebávajú oxid uhličitý a vylučujú kyslík, tak je to logicky dobré pre nás ľudí aj našu planétu, keďže oxid uhličitý pravdepodobne spôsobuje oteplovanie planéty. Mojím ďalším cieľom je prána, keďže verím, že ľudia sa dokážu živiť namiesto pevnej stravy svetlom, čiže energiou, ktorá stvorila vesmír, ktorú my nazývame láska. Myslím, že je to budúcnosť nás všetkých, pretože by to vyriešilo väčšinu problémov našej planéty a ľudstva a konečne by sme mohli všetci žiť v láske a nie v strachu.